V nedeľu 11. septembra sa odohral posledný basketbalový zápas o federálny pohár skupiny B. Dnešný zápas bol náš tretí na turnaji. Za 3 dní sme odohrali 3 dobré zápasy s 3 silnými súpermi. V dnešnom zápase bolo vidno, že nám chýba ešte rozohrávač a že sme hrali aj v takej užšej rotácii a myslím si, že handlovanie zaslúžené vyhralo. Sme absolvovali v príprave aj medzinárodný turnaj Miškolci. Legionári chodili postupne do kádra. V podstate trénujeme už 2 týždne komplet, ale ešte zvažujeme jednu posilu, ktorá by nás mala posilniť budúci týždeň. Najbližšie sa predstavíme na Final Four federálneho pohára. Uskutoční sa v Leviciach najbližšie piatok a sobotu. Takže pozývame divákov, budeme radi, keby nás prišli podporiť aj do Levíc. Potom nás čaká domáci prípravný zápas s Iskrou Svit. Liga sa začína 1. októbra. Budeme hostiť doma Levice. Pocity na jednej strane sú dobré, že sme postúpili na finálový turnaj, a na druhej strane zle, pretože sme nedokázali zvíťaziť v poslednom zápase. Asi je hlúpe sa vyhovárať na to, že je to tretí zápas za 3 dní, ale mali sme 2 ťažké zápasy s Hradcom a takisto s Olomouckom, no dneska sme začali zlou energiou a to sa nieslo po celý zápas a nakoniec sme to nedokázali nejako zlomiť. Snažím sa zúčastňovať všetkých domácich zápasov, keďže som basketbalový fanúšik, ale celkovo šport v Lučenci napreduje. Tak dúfam, že chlapci dotiahnu do víťazného konca tento zápas, ale verím, že postupia z prvého miesta v tejto tabuľke a v Leviciach ukážu ešte lepšie výkony ako dneska domáci zápas. Bol to dobrý zápas. Môj brat vlastne hrá. Pre mňa to bolo hlavne z toho pohľadu veľmi zažitý zápas. Pre televíziu Florena, Jana Cerovská.